Ženy sú všestranné bytosti. Sú citlivé, empatické a mimoriadne pracovité. Slovensko má veľa rešpektovaných a úspešných vedkýň, lekárok a manažérok, ale aj starostiek a primátorok. Napriek tomu sa mi zdá, že ich je vo vrcholovej politike stále málo. Preto ich chcem pozbudiť v úsilí, aby sa zapájali do verejného života aj cez politické strany. Ženy nepotrebujú v politike žiadne kvóty. Dokážu sa presadiť vlastným úsilím a talentom. Ja som druhé volebné obdobie poslankyňou v Bratislavskom starom meste. Pravidelne komunikujem s občanmi, riešim s nimi drobné aj väčšie problémy. Dobré riešenia sa snažíme presadzovať v miestnom zastupiteľstve. Je potrebné s kolegami, ale aj s oponentami navzájom sa počúvať a rešpektovať. A práve rešpekt je to, čo sa mi zdá, že vo veľkej politike chýba. Aj preto by sa mali ženy angažovať v politike. SDK UDS boli a sú angažované a cieľavedomé ženy. Verím, že budú mať slušné zastúpenie na kandidátke a že budú úspešné. Jednou z takýchto žien je aj Barbora Oráčová. SDK UDS dáva priestor ženám, aby sa realizovali v politike. Za túto stranu som bola opakovane zvolená za miestnu poslankyňu. Ja som SDK UDS.